mozog, veď ho máš. Hádam, bádam, pravdu hľadám, veľké tajomstvo spoznáš. Vy ste veľkí, malí veci, prídete na to raz, dva. Ty aj ty, no skrátka všetci, rozlúštite tajomstvá. Ahoj, milí malí veci. Ahoj. Dnes budeme čarovať. Super. Vyrobíme si nespaliteľný papier. Myslíte, že sa to dá? Nedá, veď každý papier horí. Pán učiteľ, dnes nás nedobehnete. Ale ja to dokážem. Nie ja. Všetci to dokážeme, lebo my sme tým... Rozdáme si papiere, urobíme si škatulku a budete pozerať, ako sa to robí. Dobre? Áno. Takto. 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 Prehneme si papier na tretinky z každej strany, tak... Takto z jednej, aj z druhej strany. Aby nám vznikol štvorček presne v strede. Dobre, a teraz zahneme rožky do stredu, aby nám vznikla naša škatuľka. Takto, jeden rožok zopneme so spinkou dovnútra. Takže rožok prehneme do stredu, takto, prehneme a zopneme so spinkou, áno, a zase ďalší. Tebe sa to nedarí? A keď už to máme? Tak, a teraz pozrieme, kto má najkrajšiu škatuľku. Áno, joj, pekná, pekná, pekná. Nie, táto je krajšia. Jaká je krásna. Až škoda, keby zhorela. Urobíme z nej nespaliteľnú, dobre? Čo myslíte, čo musíme dať do škatulky, aby sme z nej urobili nespaliteľnú? Cukor. Soj. Piesok. Vodu. Ale veď voda papier rozmočí. No, ale my to predsa len skúsime.
Takže nalejeme do škatulky vodu. Tak dáme nad sviečku. A budeme nahrievať a budeme páliť. Horí? Nie. Už by mal horieť. Vylejeme, pozrieme, či je tam diera. Wow. Pozri, či je tam diera, prejdi s prstom. Nie je. Čo to znamená? Že sme z papiera urobili nespaliteľný papier. A prečo? Lebo sme čarovní. Lebo sme čarovní? Nie, sme čarovní, lebo... Áno? Lebo sme ten naliali vodu. Áno, a voda odobrala všetko teplo skôr, ako mohol papier zhorieť. Čo z toho vyplýva? Že voda je výborný vodič tepla, na rozdiel od papiera, ktorý je vodičom tepla veľmi zlý. Pán učiteľ, zase ste nás dobehli. A viete prečo? Lebo sme tým...